ťahať. Počkaj, ja ti donesem rozpoviečku. A kde je kráľa foťačik? Máš foťa? Tak, aby ti lietali. Tak, no. No, dobre. Nič. A čo? A čo potrebujeme? Rok. Ale zavážaj po tú kameru. Rýchlo! Viktoria, ty si tu! Toto je tvoje! A nádej! Pridaj! Pridaj, Janer! Naspäť! Matko, ideš! Otočiť a naspäť! Ste boli narovnako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stoj! No pomážka. Víš? Toto pozriete ma už. Víš? Taký veľký, že? Ďakujeme. Ako to volá? Rok. Počekaj, tam máš. Dobre! Domino! Pepecka, nechaj sa! Yes! Fabrika sa sebou! Domino! No! Daj! Erwin! No, chutnaj. Uvidíme, čo to válica. Je to dobre dochutné. Môže byť? Solík. Nakoniec. Dobrý je. Vyskúšaj. Poď vyskúšaj. Áno. Áno. Ja si tu kláčim ako pri spovedi. Neviem, čo si vyviedol. Čo si vyviedol? Počkej, to tam uložíme, ne? To budeš kladať, to bude také krajšie. Tam ešte nedalo bežíš. Mačko, nesi vôbec vyššie. Levka, poď. Satka, poď. Tak. Daj si rúbsačík na chrbát. Strieľania zo vzduchovky škôlkari získali prvé miesto. Sofinka Tomascová, 30 bodov. Zatlieskame Sofinke. Poď Sofinka, tuto dobre. Medailu. Druhé miesto Maťko Borák, 18 bodov. Zatlieskame Maťkovi. Dáme mu medailu. Gratulujem. Je z teba polovník. A tretie miesto Alžbetka Lisková, 17 bodov. Zatlieskame Alžbetka. A s teba bude polovnička, tam bývate hore. Gratulujem. Zatlieskame Alžbetka. Dáme im medailu, takto parádnu zlatú.
Nie, v pohode sa, ale máte otočiť v pohode, že môžeš sa otočiť aj s kamionom. To si dole sadkeme, keď sa chodíme pešo. Tereska, poď, Ja som zlatý, minus 5, koľko stalo? Na výške čierna bodka stred. Klidne, pomaly, aby sa cítil. Ale pušku nehýbeš, tak vidíš to dobre? No dobre. Riadne vysoko. Vysoko? Ježišmária. A niekomu vysvetlí, že ja tam nič nevidím, nenájde. Nevie si to očko tam nacílo. 27 a to jedno dievča malo 30, 9, 18, 19, Svinia dostala, nie? prekrásne nastrieľané. Dobre, preto bude veľká. Doprava dole na vyššie, hore dole. Tak, keď sa budeš cítiť, že vidíš to čierne, cez to zelené, červené, musíš si tak značku toho. Dobre. Máme poslednú ránu. No. A už podľa seba. Aby si videl na tom čierne v tom strede na tej výške. Čo ste skolili? Majú čo? Ten istý systém. Jednu Dobre. lepšie zastrieľa na takéto ako na len obyčajnú čiernu dielku. Ale vy ste tu s nami začali. Ale chcete jeden A keby sme to dali naopak, že tuto im dáme jesť a tu im pôjdeme. Aj Vikinka, tak papa, že Postavte sa. Nie taký dobrý gól. Čo? Disciplína. Skok vo vreci, skakanie vo vreci, potom hádzanie tých kruhov na kuželky a streľba. Takže najskôr vyhodnotíme. V prvom ročníku v hádzaní tých kruhov na kuželky vyhral Hudák, Emko, poď si pre medailu. V druhom ročníku najlepšie hádzal Miloš Martikán. Šiapku dolu, mladý muž. A v treťom ročníku Gratulujem. v tých kuželkách Angelika Mozolová. Haha, Zatlieskajte im. Zatlieskame, gratulujem ti. A dajte sa teraz si výhercovia dala Deniska Boráková 24. Zatlieskajte jej. Gratulujem. V druhom ročníku 29 bodov Patrik Held. Gratulujem. A v treťom ročníku to bola Angelika Mozolová 27 bodov. Nech sa páči, dve medaile. Gratulujem. Gratulujem. Zatlieskajte každému jednému. V druhom ročníku Tereska Mrvečková. Gratulujem. Ručkou sa V podáva. treťom ročníku Sofíka Halušková. Nech sa páči. Gratulujeme. Fotka spoločná. Spoločná fotografia. Zatlieskajte všetkým deťom. Daj si poď, kto tu bol s tým pohárom vína, čo má na tričku. To bude asi tretiačka. Áno. Tak poď tu. Emka, poď. Tak ti gratulujem a ďakujem za účasť. Zatlieskame deti. V druhom ročníku, alebo teda koho máme v druhom ročníku? Vidíte druháci hore ruky? Druháci, to máš Tak deti poď si ty. druhák. Kto sa nehlási? Tak aj tebe dáme medailu za pochod udatnosti. Zatlieskame. A prvý ročník? To bolo ako veľa, nie? Sa urodilo. Teraz som dal do dievčanca, tak dám chlapcovi, poď. Gratulujeme. A za statočnosť, že sa vám pani riaditeľka takto venuje, tak jednu medailu dáme pani riaditeľke. A dúfam, že to zorganizujeme aj budúci rok. Ďakujem. Takže gratulujem a váž si medailu. Vážim si to, veľmi si to Veľmi vážim. často ide dostaneš. Ďakujem. Zachovať mieli naši poľovníci,
za to, že sa nám takto venujete, za túto akciu, ktorú ste pre nás urobili, guláš, ktorý ste pre nás navarili, za to, že svoj čas je vzácny, venujete nám a našim deťom. Takže z takej vďaky, skôr, aby im ten guláš pekne aj chutil, sme sa rozhodli, že sa naše deti krásne najskôr poďakujú. Poďakujte sa, deti. Ďakujeme. No a za to vám zaspievajú aj nejakú pesničku. Pani učiteľka. My sme žiaci zo základnej školičky, spievame si iba pekné pesničky, ohľadne vám zaspievame, ako sa tu dobre máme, krásne vás vítame. Ohľadne vám zaspievame, ako sa tu dobre máme, krásne vás vítame. Lodno to je na Kisúciach dedina, v doline medzi vrchmi je pekne uložená. Lodňanka cez ňu preteká a život nám tu uteká každý deň. Lodňanka cez ňu preteká a život nám tu uteká každý deň. Dojemné, krásne. Milé deti, zajtra máte sviatok, tak všetko najlepšie, hodné zdravia. Aby vás učiteľky posluchali, aby rodičov poslúchali. Ahoj.